vo vzťahoch, ale v každej oblasti nášho života, či už ide o zdravie alebo materiálne veci, prevencia je dôležitá. A tento kurz je naozaj obohacujúci nielen pre tých, ktorí sa venujú iným, ale na také seba poznanie samého seba a využitie tých vedomostí, ktoré sme sa tu naučili, ktoré sme tu spoznali a dozvedeli sa, tak sú využiteľné úplne v každej oblasti života, v rodine, v práci, ale aj v službe druhým. Spoznať techniky, ktoré môžu v komunikácii pomôcť. A sú to veci, ktoré sa nedajú len tak ľahko naštudovať, načítať, ale mať ten zážitok aj sám na sebe je obohacujúce. Tento kurz je veľmi praktický. Veci, ktoré som sa tu dozvedel, si myslím, môžem aplikovať okamžite do bežného života. Ale je podľa mňa veľmi užitočný pre ľudí, ktorí akýmkoľvek spôsobom vstupujú do nejakých vzťahov s ľudí okolo seba. Porúčam veľa aj manželským párom, pretože okrem tých všeobecných informácií sú tu aj časti, ktoré sú špeciálne zamerané na manželstvo a budovanie tohto vzťahu. By som niekomu odporučil ten kurz, pretože si tu môže zlepšiť komunikačné zručnosti a naučiť sa pozerať s nejakým iným uhlom pohľadu, nejakým rešpektujúcim prístupom, že nielen ja musím mať pravdu, ale aj ty môžeš mať pravdu, že cítiť taký záujem aj od druhého človeka a dobro nielen jednotlivca, ale aj o dobro manželského páru, o dobro spoločenstva. Magnovcom som veľmi vďačná za ich nasadenie o odbornú pripravenosť, poznanie o osobný príklad a svedectvo, ktoré len potvrdzuje všetky tie veci, ktoré sa nás snažili naučiť a predať nám ich skúsenosti, keďže veľmi oceňujem túto ich službu ako takej verejnej šatky som to nazvala a verím, že sa toto dielo bude naďalej pokračovať. Chcela by som odkázať, že to, čo robíte skvele. Pokračujte v tom. My ako laici sa budeme snažiť o tom hovoriť, že je to dôležité a že to nepatrí len do toho svetského sveta, ale aj do kresťanského sveta. Robiť o tom osvetu a snažiť sa tomu pripísať dôležitosť, lebo to dôležité je o týchto veciach hovoriť a formovať iných ľudí, aby potom tí ľudia, tí manželia alebo laici, jednotlivci mali potom vlastne tú silu a zručnosti formovať aj iných vo svojich farnostiach. Robte to ďalej, robte to s takým nadšením, s radosťou a nenechajte sa znechutiť prekážkami, ktoré isto sú. A aj keď moje očakávania boli, že to bude dobré, tak som oveľa spokojnejší s tým, aké to nakoniec bolo, keď som čakal.